Ale a čo vy tu? No ja som si myslel, že ste zásadne proti práci nad čas. My... Prišli sme po spis. Obe, hej? Áno, museli sme obe. Pretože ona ho zabudla. Áno? A ja viem, kde ho zabudla. No, sama by som ho asi nenašla. Aha, no ja som si myslel, že ste konkurencia. Ale nevadí, ja som naozaj rád, že si spolu vychádzate. Je to fakt milé, že ste tým. Uh-huh. A vy čo tu takto? Po pracovnej dobe? No tak nám na čo si Denisko nevadia však, povedzte. Uh-huh. Aha, ale Deniska je moja koncipientka. A my sme sa len zabudli pri prípade Kapríkova. Pán doktor ma trochu do neho zasvetil, lebo vy ste tu už neboli a on bol veľmi ochotný. Aha. No, hej, a ja mladým právničkám nikdy neviem odolať. Ja som mu napísala odkaz, tak ako ste mi poradili. A chvála Bohu, je to fakt profík. Napísali ste odkaz? Áno, ja som si ho aj prečítal. Musím povedať, že to bola neštandardná požiadavka. A samozrejme sme konkurencia, ale povedal som si, nevadí, spravím to, pretože mladým talentom ja neviem odolať. Ja som si myslela, že ste sa videli tak maximálne dvakrát. No vidíš, a to mi úplne stačilo na to, aby ma Deniska presvedčila, že je skutočný talent. Áno, práve preto som ju prijala. Je to moja koncipientka, moja. No, vidíš. A tak strašne by som ju potreboval pretiahnuť ku mne do kancelárie. Ako si povedal, Deniska je talent. A myslím si, že ona najlepšie vie, kde môže svoj potenciál viac rozvinúť. No samozrejme, že ty ju dokážeš naučiť oveľa viac vecí ako len právnickú prax. Nebuďte skromný, doktor Becker. Vašim schopnostiam sa predsa nedá odolať. Inak je úplne úžasné, ako dve konkurenčné kancelárie dokážu spolupracovať. Však, to ja dievčatám hovorím stále, naozaj. Len vy spolu spolupracujte, samozrejme, nie nad tímovou prácu. Myslíš si, že spolu spali? Tak podľa toho, ako sa tvári, hej. Ale veď na čo ju zbalil? Veď Denisa je jedno inteligentné, rozhľadené dievča. Veď aj teba zbalil, Ema, nie? Hlavne on to so ženami vždycky vedel. Čo ak to na nás hrali? Ale prosím ťa. Tak Denisa je síce intelektuálka, ale určite nie dobrá herečka. Mali sme tam prísť skôr. A na čo? Na čo? Aby sme ich načapali? Prosím ťa. Nie, ale zase vidieť Alexa so srdcom na dlani. Super, že si to môžeme aspoň predstaviť, nie? No, ale Denisa ma sklamala. Ona vyzerala ako dievča, ktoré nie je len tak ľahko dostať. A vieš, že ani mne to na ňu nesedí. Myslíš, že to fakt hrali? Tak ja neviem, Alex je schopný všetkého. Ale Denisa, to je tak dobré dievča a najvyššia ja som jej nadriadená. Nie. Musíš to brať tak, že Alex jednoducho neodolá nejakej žene. Oh, jasné. Tak ty ho ešte brániš, áno? Že to je ako taký chudáček. Veď ja ho vôbec nebránim, ono tak spolu spali. No bože, čo ti to vadí? Vieš, ale to moja koncipientka, moja. Je to tvoja koncipientka, nie manželka, čo teraz žiarlíš. Ja nežiarlím. Nie? A to čo toto je, čo? Vieš, len mi je ľúto, že nám nevyšiel for. Ema, radšej úfaj ako zúfaj, dobre? Musíme vymyslieť niečo poriadne. Pretože sa zdá, že máme silného supera.